Prepačte. Au! Sír! Už idem. Sparky! Sparky! Ranolčeky mám najradšej. Môže to najlepší kamoš. Wow, Hičovo znamienko krásy sa úžasne ligoce. Moje nikdy tak nežiarilo. Sparky! Hej, čauka, Misty. Hič a Sparky sú mega rozkošní však. Áno. A Hičovo znamienko krásy jasne svieti. Moje asi nefunguje. Ešte nikdy tak nežiarilo. Čo? Určite áno, Misty. Nie, ale nevadí. Asi nefunguje tak ako u ostatných, lebo som ho získala neskoro. Nikdy nie je neskoro na objavenie svojho svetla, Misty. Musíme len zistiť, čo ho fakt vážne prebudí. Pozorne počúvaj, hľadanie tvojho svetla je ako poézia. Poézia? Izzy, asi nechápem. Veľmi správne. No tak, Misty, si jedna z nás. A najlepší priatelia si navzájom pomáhajú. Vážne? Jasné! Musíš navštíviť školu ligotania. Poďme na to! Take a look a little closer now. Things turned out a little different than how I thought. I thought they would. You have hope and let me hear it. You have sparkle when you share it. It's over when you have each other. If you down, down, just look up, up, up. You know when I got you even when it's tough. If you down, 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 get back up, up, up. Never on your own, 'cause you got us. Dobre, jeden jahodový sen. Nie, myslela som mango mix. Objednávka, páči sa. Pardon. Čo je to so mnou? Čo som čakala? Nemám na to. 2 multi-smoothie sú pripravené, Misty? Misty? Misty, vráť sa, to nič. Všetci mi pomáhajú a moje znamienko krásy aj tak nefunguje. Je to zbytočné, nikdy medzi nich nezapadnem. A teraz som v strašidelnom lese. Celkom sama. Super, Misty. Všetko vždy zbabreš. Tak tu si. Sunny, čo ty tu robíš? Bála som sa o teba. Mala si ťažký deň. Áno, niekedy mám pocit, že sem skrátka nepatrím. Vieš, keď sa vrátila mágia a zo mňa bol Alikorn, cítila som, zmätok. A keďže som bola jediná, myslela som si, že ma nik nepochopí. Znie to náročne. Musela si byť veľmi osamelá, Sunny. Bola som sama, najprv. Ale pochopila som, že sama som len vtedy, keď strach dusím v sebe. Ale ak sa zdôverím dobrým priateľom, všetci tu vždy budú pre mňa. Rovnako ako ste tu vy dnes boli pre mňa? Všetky poníky sa snažili, aby moje znamienko krásy žiarilo. Správne, to dobrí priatelia robia. A vieš čo? Aj keby si nemala žiadne znamienko krásy, stále by si patrila k nám. Poníky sú tým. Vážne? Neklameš? Kopyto na srdce? Kopyto na srdce. Misty, aha! Wow, podarilo sa to vďaka mne, však? No, Izzy, čo to znamená? Oslavujeme tvoje ukončenie školy ligotania predsa.